Hej, čo robíš? Je tu Lea? Nie. A ty si kto? Ja som jej bývalý. Keď odo mňa odchádzala, zobrala si pár mojich vecí. No tak som si pre ne prišiel. A o tomto tu celý čas hovorím. Tá tvoja Lea je chodiaci prúser. Takto fešák, Lea tu nie je a teba sem nikto nepozval. Takže sa dohodni niekedy, keď tu bude a vybav si to s ňou. Dovidenia. Počúvaj ma. Ja neodídem odtiaľto, pokiaľ nenájdem svoj tablet, ktorý mi tá malá cundra ukradla, dobre? Tak teraz si ma vážne nasral! Čo sa kúkaš, pomôž mi! Zavolám políciu. Nezavolaj políciu, kým zavoláme políciu, tak nás pozabí a pomôž mi, kokos! Žiada, nemáš ho preťahnuť, ale vyhodiť. Dobre, dobre, babi, dobre, dobre, sranda bola, ale pustiť sa ma, ja zvládnem odísť aj sám. Vypúšťaj ho, never mu. Nie, ja mu verím. Pusti ho. Ako si taká kráva. Počuj, fešák. Ak sa ešte o niečo pokúsiš, tak ťa kopnem tak, že si ty gule nájdeš hrtane. Dobre, dobre, pochopil som. Ale povedzte tej kráve, nech mi do zajtra vráti veci. Dobre?